Volila som Smer, lebo mi povedali, že mi zvýšia dôchodok. Namiesto toho mi zvýšili tlak. Volila som suverenitu. Teraz nemám suverénne ani na lieky. Vnúčatá za mnou nechcú chodiť. Vraj až keď dokončia diaľnicu. Lacnejšie potraviny. Jasné pre nich. Keď si pridáš 1500 eur k platu, kým vláda bojuje proti liberálom, ja bojujem s drahým maslom. Síce nemám na lieky, ale aspoň tu nebudú homosexuáli. Super, že? Volila som istoty. Teraz mám istotu, že ma odrbali. Neznám jak vy, ale ja sebe dumám, že lacné potraviny še najdu len vo vládnej jedálni. Robko mi povedal, že mi nedá ani len karafiat na deň žien. Vraj preto, že som len prompt. Mňa síce vygenerovala umelá inteligencia, ale vás odrbali dobrovoľne. Klamstvo znie lepšie, keď si zaň zahlasoval.